Neviem ako mám vlasy. Ale dúfam, že dobre. Zdravím vás pri ďalšom videjku. Po dlhom čase, viete, že nedávam veľa videjkov, ale dala by som videjkov. A toto videjko je ochutnávka, takže buďme radi, som kúsok chorý, kúsok viac. Nevadí, preto som oblečený, lebo mi je zima. A dnes otvorili v Lučenci Mateve akcie, takže som si bol kúpiť za nejakú tú cenu maličkosti, málo, fakt málo, nie veľa. Takže dneska sa môžeme do toho pustiť, ideme ochutnávať. Prvým by som začal asi niečím takým sladkým, kyslým. To bude nejaký Brain Blasters. Uvidíme. Jablkové a Sour Skale 2. Neviem vám povedať, ako to funguje. Tam je nejaký návod na to. Uvidíme. To nie je tá želatina, čo robí. Voňa žiadna. Takže to nie je to. To je nejaká šťava. Fajn? Aha. Jaké to? To je také fajné. To je také fajnučké. Isto milión cukru ječok, ale to je to. Dobrá mačkrta. Menej kyslúčke. Taký slísk, ktorý dobre chutí. Good. Hodnotenie tomuto výrobku 10 z 10. Poďme ďalej. No a hĺbkavé ruky mám, nevadí. Niečo kyslé, tak by sme si mohli dať niečo slané a tým hneď začneme nejaké štiplé čipsy Chongping a la Ting Pong Hong Hong. Zemiakové čipsy pikantné, obsahujú cukor, pikantné, židy. Zemiakové čipsy pikantné, Čína. Otvoríme čipsy. To je ťažké otvoriť, ešte mám letkavé ruky. Dobre, asi to otvoríme tak, ako by sa to dalo. Otvoríme to asi takto, no tak to pôjde. Nejak z toho výsku. Vôňa, ty kokos. Zaujímavá. Ale sa to otvorí lepšie. Čích je tam veľa, ale to nevadí. No, taký väčší čips. To ako lejsky. Vypadajú úplne ako lejsky. Voňajú zaujímavé, necítil som ešte túto voňu. Taká číňanská, japonská. Mali by byť štiplavé, dúfam, že až moc nie. Moc štiplavé nie sú, ale necítiš na začiatku štiplavosť ani nič. Na konci, také jemnučké. Také lejsy. Dosť podobné nejakým lejsom, len toto sú akoby lejs chili. Takže tomuto produktu, neviem ako dám hodnotenie, pikantné čipsy. Ale hej, potom to kúsok tak šipia, ale zase nie je to nič hrozné, je to dobré. A dávam tomu 8 z 10. Sú dobré, ale na každý deň by som si to nevedel presadiť. Tam tú vec by som si vedel presadiť na každý deň. OK, mali sme niečo kyslé, mali sme slané a teraz by sme mohli vyskúšať niečo také vodička, alebo tak vodička. A akú hlavnú vec, akú vodičku vyskúšame, mohli by sme vyskúšať túto od Maťka, Maťové akcie, jeho výroba. Takže tuto máte obal. Príchuť, je to aj zetko zalohované, príchuť mandle, pomarančový kvetu a vanilky. Zaujímavé. Všetko má 0 cukry, malé 8 bielkoviny, 0. Náhodou nemá to veľa cukru. A uvidíme, ako sa to otvára. Otvára sa to nejak takto. Wow. Zaujímavé otváranie. Nechytali tam, vieš, ľudia. Vypadá to dobre. Vypadá ten obal super. Otvoríme, tak bublinkáme. Asi to je perlivé.
Vôňa? Ó, to už cíti teraz silné. Ty, počkaj. Mám zapchatý nos. Joj. Vôňa nejakého, akože, dobre, nejdem súdiť podľa vône, ale vôňa je niečo také ako nejaký prípravok do auta, alebo bez srandy. A cíti tam tie mandle dosť. To sú asi mandle. No, tak by som to mohol ochutnať. Bublinkavé. Príchuť nie je až také sladké, nie je to až také sladké a je to taká svieža, jemná chuť. Tak to fajne pení a je to dosť dobré. Je to také jemnučké, je to také, že by som si to vedel predstaviť piť. Vedel by som si to predstaviť aj bez bubliniek a je to veľmi lahodné, je to také jemné, také svieže, dobre na leto by som povedal, fakt také jemnučké. Fajné, môže byť. Domu dávam taký tiež 8 z 10. Nebolo to až fantastické, ale bolo to dobré. A mohli by sme si dať niečo sladké. A tým je zase u mňa Oreo. Mangové, pravdepodobne, idem sprečať. Oreo sušenky plnené krémom s príchuťou bielej broskyne. A olongu. Nejaký olong, nejaká vodička. Oj, ale som zvedavý na túto príchuť. Boli tam aj jahodové, ale to ma tak viacej zaujalo. OK. Aha. Ešte tu mám jedna, nemusím si otvárať všetky. Takže tak. Máme tu jeden obal teraz. Pekne vypadá. Môže byť. A je to riadne napúčené. Jojojoj. To je dobré podľa mňa. Vypadá to jak normálne Oreo. Možno kus menšie, neviem. Som to otvoril. Alebo nejdem to otvárať. Je to také, no, biele, kúsok oranžové, máličko. Ideme to otvárať. Vôňa. Cíti tam riadne tú broskyňu. Ňam. Je to dobré. Dobrý keksík. Dobrý keksík. Tie minulé, čo som mal, tú ľadovú, to bolo tiež dobré. A toto je príchuť dosť podobná, ale cítiš tam broskyňu, ale nemáš ľadovú. Je to dobré. Myslím si, že 8 z 10 to môže dostať. 8 z 10. OK, dali sme si sladké, dali sme si kyslé, dali sme si vodu, dali sme si slané. No, mohli by sme si dať znova niečo kyslé. Zas od Brain. Blueberry Bits. Uvidíme, že čo to bude za vec. Bolo to najlacnejšie. Nevšimajte si krik, hej. No. A vypadá to ako žuvačka. Žuvačka, hej. Teda to dosť zaujímavá žuvačka, keby tam boli nejaké veci. To je taký... Vonia to dosť. No. A to nie je žuvačka. Taká, čo vie zjesť. Ale je to dobré. Nechodia takéto deblinky. 9 z 10. Môžem rovno hodnotiť. Príjemná chuť. Tiež také niečo ako to jablkové. Je to jablkové víno malom. Ňam. Fajné. Ideme na poslednú vec. A to je Reserve Watermelon z český monster, lebo pravdepodobne v Česku je tam CZ. Nie, to nie je CZ, to je CP. Ale sú tam iba české údaje, není tam po nejakom inom ako po česky. Je to český energetiak. Je tam L-karnitín, taurin, ginseng, žešen, B vitamín. No, uvidíme. Ideme to ovoňať najprv, ale pekný obal. Isto už starý energetiak, poznáte isto. Tak, podľa mňa určite ste niekto mali.
Zapkatý nos. Vôňa, zaujímavá, ty kokos. Taká lákavá vôňa, taká lákavá. Ideme to ochutnať. Farba, taká ružovkastá, taká farba ako je tu, tej vody. Toto je fajné, taký jemnučký kokos. Toto nie je ani sladké, to je také úplne jemné, toto tam zbožňujem takéto jemnučké chute, toto je úplne iný ako watermelon ten, čo je, toto je úplne iný, toto je taký lepší. Také fajnučké. OK, ľudia. OK. Ďakujem, že ste sledovali toto videjko. Veľmi. Ďakujem. A nezabudnite šupnúť like, aj keď už nerobím videá až tak moc. Ďakujem, že sledovali. Hoď like a nezabudnite používať sa. Ďakujem pekne. Čau.